Space Jam nová legenda dorazí do kín tento štvrtok. Druhá séria Zaklináča odhaluje trailer a The Tomorrow War dostane pokračovanie. Moje meno je Tomáš Puskalér a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je We Start. Hviezdu NBA LeBrona Jamesa a tým animovaných postavitiek z Looney Tunes čaká zápas ich kariéry. Film Space Jam nová legenda premiéruje v kinách už tento štvrtok 15. júla. V epickom dobrodružstve bude syn LeBrona uväznený v digitálnom svete a jeho prepustenie musí vybojovať v basketbalovom zápase. Chýbať dokonca nebude ani slovenský dubbing. Tak čo? Vidíme sa tento týždeň v kine? Virtuálny event WitcherCon priniesol kopu noviniek, napríklad teaser trailer na druhú sériu seriálu Zaklináč. Tá dorazí na Netflix u 17. decembra. Ešte skôr 23. augusta tam uvidíme anime film The Witcher Nightmare of the Wolf. Namiesto Geralta sa zameria na jeho majstra, Vesemíra. A nakoniec si zahráme next gen verziu hry Zaklináč 3 Divoký hon. Doplní ho bezplatný DLC obsah inšpirovaný seriálom. Viete si predstaviť Peggy Carter, ktorá získala sérum a stala sa supervojákom? Prečo je Kapitán Amerika zombie a T'Challa Star-Lordom? To zistíme už 11. augusta v Marvel seriálu What If? Ide o radu príbehov z alternatívnych realít. Zameria sa na otázku, čo by sa stalo ak. A do svojich úloh sa dokonca vráti väčšina hercov, ktorí postávam prepožičajú svoj hlas. Čo by sa stalo, ak by Thomas by stvárnil Tonyho Starka, ha? Do čerta! Skvelé sci-fi The Tomorrow War dostane pokračovanie. Nie sa čomu čudovať. Počas štvordňového voľna v Spojených štátoch si novinku pozrelo 2,41 milióna domácností. Wow! Vráti sa ma kompletné herecké obsadenie spolu s režisérom. Už ste si film stihli pozrieť na streamovacej službe Amazon Prime Video? Kylian Mbappé je opäť raz tvárou FIFA. Spoločnosť EA predstavila nový ročník ich futbalového simulátoru FIFA 22. Na konzolách novej generácie predstaví technológiu HyperMotion, teda doposiaľ najviac realistický, plynulý a responzívny futbalový zážitok. Na trávnik vybehneme už 1. oktobra, avšak pozor! Upgrade na Next Gen verziu bude možný len pri Ultimate edície hry za 100 euro. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Nás by veľmi potešil palec hore na video a odber na kanál. Čiže sa môžete pridať na môj osobný Instagram Tomáš Puskalér. Vidíme sa koncom týždňa. Čaute!